Takže vás zdraví vianočný sob vyjebaný. Zase video... Silvester teda. To viem, že Silvester stolen, ten víš, ten herec, tak sa bije, že... Ne. Čo do mňa buchaj? Chcem vás všetkých mám popriať do nového roku všetko dobré, že 2014. Ten rok má byť, že sila lásky, pokoja, som pozeral v telke, víš, 3. A čo vám poviem, že chcem vám zažívať šťastný nový rok. Aj keď sú 2 dní po Silvestri, čo ti poviem. Ten zase je drsný, víš. A chcem, aby bol pokoj už konečne od roka. Aby Roko povedal, že 2014 už skončí s tým. Lebo zoberiem túto pavicu a dohodím mu ich až do Košic. Kúkajte, užite tam. Už je na ceste v Košicách, víš čo? Už je v Poprade, víš, že takú rýchlosť svetla mám. Som zakašľal, no. A chcem ešte povedať veľa vecí, a neviem akých vecí. A zažíval som nový rok. Čo ti jebe? A toto je môj bratranec Eminem, čo som mu nahral nejakú hudbu. Ale ne, čo som povedal tie veci, čo mal byť do Silvestra, ten rap, to má byť až neviem, v januári to niekedy bude. Na moje národky 22.1. budeme národky, všetkých ja pozývam na Ibiza party. 11 rokov. 11 rokov? A to ti povie, víš, jak povie Kamil, Ibiza party 2013 chlapec, a 30 chlapec, taká bude party, že Ibiza party 2014. A čo vám poviem ešte jednej veci, o tých diskoch, disco rapy, disujte Emina alebo Tupaka, Tupak už je mŕtvý, uznávam ho. A chcem pozdraviť hlavne Hálovú, Hlvickú, a teraz menujem ľudí, hej, čo želám im šťastný Silvester. Aďo Richter, prvý človek. Aďo Rabaj, druhý človek. Slepý E.T. Kiko, tretí človek. Roman, čo sme sa bydli. Ivan. Pagi. Kto bol ešte na záhrade, more? Ja som bola. Kinču, Lucy a všetky baby. A teraz idem pozdraviť takých nemenovaných, také nemenované ľudia, že štátna správa, Marek Štupel. Ale? Štátna správa, more. A dáme nejaký disk na niekoho? Dáme Roko disk? Roko, pozdrav, nemáš na mňa, si pičus. Čo ti jebe? Teraz počúvajte. Toto je naša hudba k našemu klipu, že ulica. Ale neviem, toto video bude trápne jak nič. Podrž to, to hodím od zem. Zabrejkujem. A to je jaký breaker, že to ma učil Robo Barney. Ale Robko Barney, želám ti všetko dobré do nového roku, nech ti pokračuje tanečná kariéra. Koho mám ešte pozdraviť? Ešte raz Kinču. Ešte raz tú mŕtvu Kinču. Jakú mŕtvu? Pozdravujem všetkých komerčných ľudí. KON teraz fakt nepozdravujem, ale pozdravujem. Najviac čo pozdravujeme Roku, nech sa zlepší. Nech konečne príde tej Bratislavy, mu dať facky mu dám. Takže ahoj a šťastný nový rok. Vám praje Aďo Roko disk.